Dobrý deň, čaute ľudia, dneska vás vítam u mojeho ďalšieho videjka a ideme otvárať skin caseku, prosím, želajte mi veľa šťastia. 3, 2, 1, 0. Medkity! Počkaj, idem do shooting range. To není až také šťastie, ako chcel som viac na snipu, ale medkity je vraj najlepší skin. Chalani, poďme 2v jednotky, ja to idem vyskúšať. No poďte. Chalani, zobereme aj tohto CR7. Chalani, rýchlo! Chalani, rýchlo! Tak ho, chalani, zatiaľ zničte, prosím vás. Chalani, hitnite ma niekto, Paťo. Musím to vyskúšať. Ale ako za Event Horizon by som sa vážne nehneval. Chalani, počkajte, mne dal on 40, idem sa... Poďte ku mne na animácie, tu, Kristian, tu. Dobre, idem sa dohealovať. Paťo, ty ho máš tiež, idem sa dohealovať. Ale to je mega pekné. Paťo, ten nečaká a hneď ma zabije. A ešte tú dlhšiu verziu. Potom. Chalani, čo je to za vrep Oran GG? Oran GG som dostal nejaký vrep. Kamo, to dlhšie healovanie, chalani, to dlhšie healovanie sa mi viac ľúbi. Podľa vás, kto si myslí, že som ľahký? Ja si nemyslím, Paťo má väčšie šťastie na skin caseku. Počkaj, idem sa dohealovať takto. Kristian, kúkaj sa na mňa. Rýchlo dohealovať. Nice. Ach jaj. 250 robuxov. Paťo, a ty máš aj teraz robuxy, lebo ty si môžeš možno kúpiť tiež, ak teda otvoriť tiež, jak máš. Kámo, tak ty si Rýchlo dohealovať!
dvojke. Paťo, nie, ja sa chcem ja to chcem ešte raz. Zažiť ten pocit. Nie, som na to sám. Kamo, nespamuj tú shortinu. Paťo, prosím, to je neférové. Paťo. Teraz sa ide pozrieť, či mám jasno. Kamo, ja by som to strašne moc dvojku. 249,1. A som bez peňazí. Som bez peňazí. Tak. Koľko mám teraz šancu na Event Horizon? 4,55%. Ale ako aj za Dreambow na budúce by som sa neštval. Dreambow. Kamo, ja tu mám šanc na balícom 5,69. Koľko? Na všetko máš. Kam? V podstate na všetko 5,69. Ja mám na všetko, Na všetko. ja mám na všetko 4, Paťo, kde si? Kde je Paťo? Jaj. Paťo, zatiaľ ideme s Kristianom. Kamo, Kristian, ideme si pozrieť na akože to dlhšie healovanie. Kde si? Tu, hitni ma nejak. Kde si? Stačí. Počkaj, ideme to dlhšie. Počkaj, ideme sa pozrieť. 3, 2, 1. Paťo, prečo si sa vypol z nášho hovoru? Kamo, auta prvá animácia, keď si to equipneš. A Kristián, ty zase ma musíš zabiť len za to, že som ťa toto. Nič neurobil. Tak počkaj, teraz ideme Megala. Ja idem random. Paťo, potom povedz, kedy ju ideš otvárať, ak máš na ňu. A. Ešte 2 levely a mám na rankedy. Dovol. Ja to potrebujem. Nerob! Idem sa dohealovať tým dlhším healovaním, nechaj ma.